Tu som vyrástla, začala som sa vzdelávať a spoznávať hodnoty, ktoré ma formovali. Ako mama vychovávam v našom meste syna a tu pre vás pracujem dnes. Moje meno je Lucia Búšová. Som rodená Revúčanka a naše mesto je mojím domovom. Súčasná práca prednostky Mestského úradu mi ukázala, ako Revúca funguje znútra, na čo musíme zapracovať a ako sa prispôsobovať rôznym výzvam. Počas môjho pôsobenia v úrade sme udržali projekty v pohybe. Začali nové a najmä nastavili fungovanie, ktoré si vyžadovalo okamžitú spoluprácu a rozhodnutie. Vidím potenciál, ktorý nás drieme a vnímam cesty, ktorými sa môžeme posunúť. Preto vám chcem oznámiť svoje rozhodnutie kandidovať na post primátorky mesta Revúca. Som presvedčená, že tie najlepšie riešenia nájdeme v rozhovoroch. Na námestí, na podujatiach, v uliciach, všade tam, kde sa stretávame a počúvame jeden druhého. Pretože nikto nerozumie potrebám nášho mesta lepšie ako my, tí, ktorí tu žijeme. Pýtajte sa ma a napíšte mi do komentárov, čo vás zaujíma. Som pripravená vám odpovedať.